Štvrtok, čo robíš? Ja štvrtok? Netuším, prečo. Tak akože môžeme sa čo robiť, aké plániky, mne jedno. Ja nemôžem štvrtok práve, že, lebo štvrtok idem na tanečnú a ušame na vystúpenie. Aha. Pošlem potom fotku, hej, z tanečnej. Môžeš, dobrá. Oh wait, bad cover as a dancer? No problem. Fuck her right in the pussy! A čo tancuješ? Ľudovky. Tance. Oh my god, bože môj, to aké divé. A vieš, aké, a vieš, aké to je sexy, keď napríklad si v spálni a začnete tancovať také veci? Ale nie, mne sa strašne páči ten kroj. Však A som videl jednu takú zivú maďarskú skupinu, som videl, čo tancovala, to bolo také pekné, sa mi to strašne páčilo. Maďarevi dobre tancujú, Maďari. Mám aj kroj, až 2. Doma. Piči, piči, kurva s tým šenom hnusným, prečo ten šen tam bol, však som si aj nevšimol. Si priateľná strata. Tvoja hlava je priateľná strata. Vieš, som si mal pomaličky aj topánky kúpiť, či netreba mi? Kedy mi navaríš dačo fajnočka? Nie do powstrzymania. Keď prídeš tu? To ja môžem prísť aj zajtra k tebe, keď chceš. Zniszczono twoją wieżę. Easy. A nebudete mať spoločnosť mojej matky. Nie, prečo? Mne by to nevadilo. Mne by to tiež nevadilo. To pokiaľ nás nebude otrávať furt. V jej dome furt. To čo, tak nemá čo oxidovať do pindy. Možno bude sex. Joj, Vikez, ale ja nie, že možno, ale určite, bo už mi stojí. Przeciwnik Už 2 dní mi pokonany. stojí. Seryjny zabójca. 2 Počuješ, Vikez? trupy. Strašne ho potrebuješ. Unicestwieni. Však. Ja neviem, čo mám si robiť Koniec už. serii. Slovník, ty si iný pán. Ten Darius bijem. Počkaj, teraz ja. V sobotu robím grilovačku. A kde? Doma u nás. Kto je pozvaný? Všetci z Michlovec. Bola naša rodina. Oslovujeme sestry na promocie. Takže okrem mňa, hej? Keď chceš, môžeš prísť kľudne. Ej, to čo si vám A to kde vyštudovala? Karlova univerzita v Prahe, medicína. Nepoznáš tú hru? Sojusznik Jaką? pokonany. Badminton? Badminton? A jasne, že hej. No vidíš, ja to hrajem. Toto hraješ teraz? Nie teraz. Všeobecne. Prdele. Ty, jak som odložil? Tak to si robíš piču, nie kámo, to jak ma sekol na 2 hity. Przeciwnik pokonany. Ježiš. Hej, ti budem počítať riešenie. Dobre, odteraz už nenadávam, hej, za každé jedno hrešenie mi môžeš dať jednu facičku. No, tak to bude faciek a faciek. Badminton. Mi volám. Dobrý deň, teta. Dobrý večer. Dobrý večer, vlastne, ospravedlňujem sa. Ideme kamaráti? To nič, to je stres. Vikez, ty nerozprávaj také škaredé veci. Przeciwnik pokonany. Dobre, čau. Teraz sa hlavne kľudni, hej, hlavne nerozprávaj o tých veciach, čo sme sa bavili predtým. Už to nie. Škoda. Przeciwnik pokonany. Keď to môžeme zavolať. Został seryjnym Zavolajú a povedz, že či môžem prísť na návštevu. Mami! Nie. Tu. Kamaráta ťa chce niečo opýtať. Ja by som sa chcela čo spýtať, teta. Však ho nevidíte, ani mňa nevidíte. Mohol by som taký na návštevu prísť ku vám, aby som pozrel, že čo máte dobré v chladničke? Ľudne. Kľudne? No tak to, teta, to ste nemali hovoriť. To ste nemali hovoriť naozaj, lebo budem tam teraz každý deň. Ale vážne, ja akože neklamem v takých veciach. Jasne. No super potom. Lepšiu vec máme v detskej izbe. No presne. A čo tam je také dobré? Kiku myslíte? Miláčik náš. Joj. A tak ona je strašne zlatá, no tak čo mám robiť? Jasné, jasné. Že vraj aj variť vie, aj pracovitá, aj táto už sudca na výdaj. Jasné, už len ten rozum a roky chýbajú. Táto netreba, to ja si vychovám. Príjem do pýtačky. Roky chýbajú.
Na pýtačky idem. Mikes, už bežím za tebou, kamo. Przeciwnik pokonany. Čakáme zo Slavobrana. No. Keď prelezieš tú bránu, to bolo. Keď preleziem tú branku a môžem si tebe lahnúť, či čo? No, to je určite. Nemôžem u vás spať? Ocko má brokovnicu. A to akože to chcete mi povedať, že by som si s nimi šiel zastrieľať akedy? Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Ja. A ja sa nečudujem, že máte brokovnicu akože tam. To aby som tiež mal asi 3 brokovnice. Hej, to tam dvaja beďari. Hej. Nehrajú tu. Zniszczyła wieżę. Hru hrajú. Preto tak klikáme ako šalení, lebo... Není pravda, ja sa učím. Ja nehrajem Učíš sa, hry, čo sa to je učíš, neviem. Dobre, teta, že sme dohodnutí, hej? Čičo. To je z filmu, Však brat. jedlo a brokovnica, dohodnuté. Teta, sme dohodnutí, zajtra prídem na návštevu? Nie, No tak keď chcete pracovať, pokiaľ chcete pracovať, my máme také pracovné dni teraz. Aha, pracovné dni, tak to som ešte nepočula o takýchto dňoch. Keď záujem o prácu, mladý muž, nech sa páči. To U som nás sa ešte... pracuje, Teta. pokiaľ je. Keď už mám Teta. prácu, Teta, nepočul som ešte o takých dňoch, to ako funguje. Prečo? pracuješ a potom dostaneš za to jedenie. Áno, zadarmo sa u nás nie je. U nás sa musí pracovať tvrdo. A to keď si donesiem jedlo, tiež musím pracovať? To je jasné. A my prestaň. to by niesol drevo do lesa. No nesiem si majku a 3 rožky. Dnes mladí ľudia veľmi nechcú pracovať fyzicky. No ja sa psychicky snažím. Aj keď nejde bars. Aha, aha. Ja by som akože aj chcel, ale moja hlava je taká, že ona je A zastavená. ste precvičujete každý deň retoriku, lebo s jazykom vám to ide veľmi dobre. No to by ste sa čudovali, že jak no. No však ja vidím, počujem. Nevidím, počujem. To sa dá kade tade povysvetľovať. No, vráťme sa späť ku pôvodnej téme. Tam ty si ma volala. A to ešte stále trvá toto, čo vidím práve na streame Cipa, no. To bola dosť dlhá ukážka. To čo, to koľko oni majú rokov po 13, že tak sa hrá? Teta, ja mám 25 rokov asi. Spolu máme 25 určite. Dneska Aj spolu, bola relácia o tom, že mladí muži by mali ísť na vojnu, lebo sú nedospelí. A čo to znamená? No, Máme čo je vojna? pozabíjať nejakých ľudí, aby sme dospeli? Ja už som toľko ľudí zabil vo vojnách všelijakých. Nie, Vikes, aj ty si. Možno jediné, čo by to dalo, by bola nejaká disciplína a Počúvaj, naučiť však- sa nejaké veci. Akože, počuješ, ak Call of Duty, koľko ľudí pošlo už tam? Ty kokos, za ne nepočítam. Toto moje paličky by som si mal dávať do celej. Lebo príliš si dovoľovala. Byť ťarka jedna. Už tam máš? Ešte tam máš mamku? Nie, už vynala. A už si vynala? To škoda, bo dobrá debata s ňou bola. Počúvaj, toto s tým jazykom dúfam, že nepochopí zle, hej? Nie, že mi odrežu potom jazyk, alebo tebe frndu. Ja som sa tak začala smieť s tým jazykom. Ja to dúfam, že toto brokovnice sa neskončí moje riti, ne? Je tam aj... Dávaj Ešte sa slaší spúšť, easy. No. Kalašníkov. Nemáme brokovnicu, máme veľa kalašníkov. Kalašníkov máte do piči, no toto je ešte Čo ostalo lepšie, z kámo. vojny? Ešte, že je odkosletý. Hej, Vikes by po tajme posielal stream jej matke, a keby s ňou spával po večeroch, tak rozprávaš. What the fuck? Čakaj, ja si musím zavolať, ja som hneď späť. Ideš kontrolovať, či som jej neposlal stream? Počkaj, hneď som späť. It's not